Počasie v pondelok popoludní. Bude viac silný nárazový vietor v horách a na 3. poschodí rýchlosťou 10 metrov za sekundu. Vítame vás v pravidelnej rubrike Udialo sa. Dnes budeme hovoriť na vážnu tému Kto rozbil okno. V 8A triede objavili žiaci v utorok ráno rozbité okno. Okno sa nachádza na 1. poschodí miestnej školy. Pokúsime sa odhaliť vinníka, tak poďte s nami. Teraz oslovím Rudyho, žiaka 8A, ktorý vždy hovorí pravdu. Kedy ste objavili rozbité okno? Utorok ráno, keď sme otvorili triedu, zarazil nás studený vzduch v triede. Kto bol včera posledný v triede? Počkajte, nepamätám si presne, ale asi mal v triede krúžok. Máš nejakú predstavu, kto to bol? Presnú predstavu nemám, ale máme v triede jedného neposlušného žiaka. Ďakujem za tvoje odpovede. Teraz sa zastavíme u pána školníka Alexandera. On nie je z Košíc. A opýtam sa ho, či si nevšimol niečo podozrivé. Dobrý deň, pán školník. Keď ste opravovali okno v 8A triede, všimli ste si niečo zvláštne? Áno. Keď som opravoval okno, na vonkajšej parapete nechali nejaké trenky. Ako ste si to vysvetlili? Ale viete, nás tu nič neprekvapí. V škole sa deti často hrajú. Letí, všetko letí, celá kríza. Veď viete, tak toto malo kríza tiež. Akú značku mali tie trenky? Tie trenky mali značku Abivás a strašne sa podobali na moje. Ďakujem za vaše odpovede. Po viacerých rozhovoroch sa prípad len ešte viac zaúzil, ale ja som cítil, že niekde bude skrytá pravda. Ako som šiel zo školy, stretol som nejakú ženu, ktorá, ako vysvetlo, už 2 dní niečo hľadá. Dobrý deň, pani, čo hľadáte? Ale viete, ťažko sa mi o tom hovorí. No, Adidas. Nemysleli ste náhodou Abivás? Nie, takú značku nepoznám, ale od manžela som to už počula. Nejde o nejaké trenky? Áno, ale nedokážem si vysvetliť, ako mohli bez stopy zmiznúť z 3. poschodia. Od žiakov ani od ostatných opýtaných sme sa nič konkrétne nerozvedeli. Ale keď si to v mysli poskladáme, vinníkom je vietor. Prečo? Na pondelok hlásili silný vietor, pani školníková vešala prádlo a niekto nezavrel správne okno. Ostatné si už viete poskladať sami. Sme radi, že sme mohli pre vás objasniť túto záhadu. Spravodajstvo pripravil Radomír Poskok. Dovidenia o mesiac. Večerné správy. Firma Adidas žaluje firmu Abivás za zneužitie obchodného menu.